Ahojte kamaráti, ahoj. Ja som Paci a ja som Pac a my by sme vás chceli pozvať už 3. septembra Kaufland Detský festival po hradoch a zámkoch slovenských krásnych. Budeme robiť vandrovku, už poslednú zastávku, a práve vo Zvolene sa s vami uvidíme 3. septembra a okrem nás tam bude aj Miro Jaroš, Kali, Alan Murin a kopec krásneho programu, ktorý si môžete vyskúšať, stredové remeslá, a príde aj kráľ, kráľovna, kráľ a kráľovna. A celé to môžete sledovať aj online na detskyfest.sk alebo v priamom prenose na Turbo TV. Presne tak. My sa na vás tešíme, prídite a sledujte. Ahoj! Ahoj.